Pekný dobrý deň, pán Svátek, v podstate otvorím si tú Safari a vidím tú vašu stránku, keď urobím aj to, že dám vlastne premazať históriu a otvorím si ju, že úplne na novo, tak tento problém vlastne absolútne vôbec na svojom MacBooku nepociťujem. Dám vyčistiť históriu, dám celú históriu vyčistiť. Kliknem si na vašu stránku, otvorím si ju v Safari, ako vidíte, a nie je tu absolútne žiadny problém. Všetko mi ukazuje úplne, že konštantne, korektne, takže ten problém, ktorý pretrváva, si nemyslím, že bude nejakým spôsobom spôsobený práve nejakou chybou. Čiže, ako vidíte, všetko ide v pohode. Čiže to bude asi problém taký, že dosť subjektívny.